Tak vás vítam pri ďalšom videu, no a dnes tu bude aj hosť, môj tatino. Čaute. No a dnes to bude s ním rozhovor, no a mám na teba takú otázku, že aké talenty boli v tvojej ére a na aké si pamätáš? V novodobej ére? V novodobej. No v novodobej ére tam bolo viacero talentov, ale tak najviac, čo ma zaujal za tie posledné roky, bol určite, neviem, či ty si ho pamätáš, lebo si bol ešte malý, ale je to Bamidele Isuf. Toho si pamätám. Bol to krídelník, sa mi zdá. No a nevieš, akú má hodnotu napríklad? No myslím, že teraz hráva niekde v Srbsku a jeho hodnota sa pohybuje, myslím, že okolo 2,5 milióna. Poďme si to pozrieť, no. Takže, no a tu, no mal si pravdu s tou hodnotou, 2,5 milióna má hodnotu a Vojvodina sa mi zdá, že je v Srbsku, takže aj to máš správne a má 24 rokov, takže je ešte docela mladý, takže má ešte kariéru pred sebou. Ideme si pozrieť jeho kariéru. No on mal strašne vysoký potenciál, preto aj vtedy odišiel z Trnavy. Dokonca tam mal, neviem teraz, v ktorom to bolo predkole, či to bola konferenčná alebo Európska liga, ale tam strelil aj hat-trick. Bolo to proti AFC Newton a dokonca tam strelil hat-trick, že strelil gól s pravou nohou, s ľavou nohou a z hlavičky dal gól. No a pozrieme si ho poslednú sezónu. Tam mal 15 gólov a 4 asistencie za 34 zápasov. To je akože dosť dobré. No v Trnave tam mal akože najviac 9 gólov a 2 asistencie. Takže to bola jeho asi najlepšia sezóna v Trnave. No a nevieš voľakého ďalšieho? No, ďalší, kto tam bol, myslím, že hral na opačnom krídle ako Bamidele v tých sezónach a bol to Cabral. Neviem, či si na ňo spomínaš, taký malý Brazílčan, žlté vlasy. No to už nespomínam. Takže to bol druhý taký super talent. Myslím, že odišiel niekam do nejakej arabskej krajiny. Myslím, že keď si ho tu nájdeme, 23 rokov. No. Takže to bol tiež na našu ligu, si myslím, že už taký nadpriemerný hráč. Aj sa mu tam darí v tých arabských krajinách. Po 7 gólov v 2 sezónach. Takže toto boli také dve krídla, ktoré v tých rokoch boli také najvýraznejšie, čo sa týka talentu. No tak, no. Nevieš ako ďalšieho napríklad, akého najlepšieho z týchto, ešte lepší, jak títo dvaja? Myslím, že lepší hráč než Bamidele, alebo talentovanejší, už nebol. Ešte tam bol jeden, bol to Kelvin Boateng, bol to útočník a ten svojou hrou si myslím, že mal potenciál byť jeden z najlepších útočníkov v našej lige. Keď si tu rozklikneme, no bola teba, kde by teraz mohol hrať? No, nie, že kde by mohol hrať, hrá v Rakúsku, v druhej lige. A celkom sa mu tam darí. Jednu sezónu 10 gólov, druhú sezónu 11 gólov. Takže povedzme si, druhá rakúska liga sa myslím, že už vyrovná tej slovenskej. To by som aj ja povedal. Bol aj v Karvinej v Česku. Tam mal 1 gól za 8 zápasov. Áno, myslím, že od nás tam vtedy prestúpil, takže v Karvinej toho moc neukázal, ale vidíš, 8 zápasov odohraných, 8 zápasov, 1 gól, odtiaľ hneď do rakúskej druhej ligy, takže asi tam prebehli nejakí skauti. No a ja tu ešte pozerám, že 23-24 sezóna mal 7 žltých a 1 červenú. No v útoku neviem, čo tam robil, asi si myslel, že je Sergio Ramos, lebo... Tak vieš, títo hráči, myslím, že on je z Ghany, áno,
oni sú dosť motivovaní, oni sa chcú posúvať ďalej v tej kariére. Čiže ich cieľom je určite nejaká nemecká liga, francúzska, skrátka jedna z tých lepších líg. Ty mi povedz, teraz z tvojho pohľadu, odkedy si začal sledovať ten fotbal trnavský, kto je pre teba taký najvýraznejší talent? Sebastián Kóša, bol to stredný obranca a teraz hrá tuším v druhej španielskej lige a hrá za Real Zaragoza. Áno, on sa učil pri Martinovi Škrtelovi. Áno. Takže to je jeden z tých obrancov, ktorí mali to šťastie, že si mohli zahrať s legendou slovenského fotbalu a učiť sa od neho. A myslím, že mu to aj pomohlo, preto je už v takom lepšom klube, ako je. Len skús mi nájsť jeho trhovú hodnotu. Myslím, že on tam bol aj zranený teraz rok. Bol tam. Že má zlomený členok, myslím. No a keď si pozrieme jeho trhovú hodnotu, 461 000. To je akože dosť. Lebo v Trnave si povieme, že nemal až takú vysokú hodnotu. Bo on tam mal 19 alebo 20. Tak myslím, že sa po to podpísalo aj to zranenie. A keď sme pri tých góloch, za teba najlepší útočník, čo si teraz pamätáš za tie posledné roky, kto podľa teba bol také najvýraznejšie meno, ktorý sa zapísal? Taibo. Teraz si nespomeniem na jeho meno, ale teraz hral v lige teda, tak, no a jeho trhová hodnota sa pohybuje okolo 440 000, bolo ako tak, a má tuším 26 rokov. Takže toto sú také mená, teda za teba to je Sebastián Kóša, za mňa je to teda ten Bamidele Isuf. Spomenuli sme Tajva, spomenuli sme Boatenga, spomenuli sme Cabrala, ale myslím, že viacerí hráči tu nám rastú v Spartaku, ktorí by sa v budúcnosti mohli posunúť ďalej, ako to bude. Ja si myslím, že časom určite Marek Ujlaki, myslím, že aj Patrik Karhan, keď odohrá ešte pár sezón a bude sa učiť o tých skúsenejších. To som ja povedal. A nesmieme zabudnúť na naše dva klenoty, ktoré máme v Spartaku, Bukovský a Trelo. No, tí tak striedajú medzi Malžnicami a Trnavou. Tak myslím, že do mužského fotbalu ešte tak výraznejšie nezasiahnu tento rok, ale pomaly, keď im tréner bude dávať šancu, tak majú potenciál na to ukázať. Že v ďalších rokoch by sa aktívne mohli zapojiť už teda do našej ligy a do Spartaku. Tvoj najkrajší moment, čo sa teraz týka Spartaku? Celkovo? Celkovo, taký najvýraznejší, ktorý si pamätáš, ktorý si zapamätal a myslím, že aj do konca života si zapamätáš. Postup do Európskej ligy. Dobre. A moment, buď nejaký gól, nejaká situácia. Nožničky Štetinu. Proti Poznaniu. Takže myslím, že Štetinové nožničky už si zapamätá každý Trnavák do konca svojho života. Takže teraz sme si zhrnuli talenty, na ktoré si sa ma pýtal ty. Ty už si taký novodobý Spartakovec, mladá krv, pre teba to je teda Sebastián Kóša. Vidíme sa pri ďalšom videu. Ak máte nejaké návrhy, ktoré by ste chceli s nami prebrať, prípadne my dvaja by sme sa mohli k niečomu vyjadriť, kľudne napíšte do komentára. Chceš niečo dodať? Asi nič. A dajte odber a like. Takže dajte odber. Paťko sa ešte s vami podobatuje, ja odchádzam. Čaute. Čau.